Názov tohto videa, názov tohto rozhovoru alebo názov tohto formátu ešte není určitý ani známy, ale časom sa asi nejaký vytvorí, na niečo prídem. Ako prvého hostia som si pozvala svoju veľmi blízku kamarátku a dizajnerku a AI špecialistku a človeka, ktorý učí ľudí, ako kreatívne zachádzať s promptami trebárs, čo je vlastne najviac teraz hot topic. A tiež som absolvovala tvoj workshop, kde učíš ľudí, aby pristupovali k tomu workflowu viacej autorsky. Ja si poviem, že vždycky mi to príde veľmi generické. Keď pracuješ s Midjourney napríklad? Keď pracujem s chatom. S chatom GPT? Hej, jak som ti včera posielala návrhy na skript pre moje video tak sa mi zdalo, že vlastne to je veľmi generické, ale si povedala, že to je cool, tak uvidím, čo z toho. No tak základ je, čo si človek vygeneruje ako ten prvý medziprodukt a netreba sa s tým spokojiť, že je to ako finálny produkt, že vlastne... Áno, a tak ty vlastne nastavuješ aj, že ten mindset. Áno, že vlastne keď ľudia pracujú s AI, tak majú ten pocit nejakého, že vlastne strácajú v tom to svoje autorské ja, alebo že vlastne akože je tam problém. Že sa toho ľudia boja, že tam stratia tú svoju že je to taká špeciálna cieľovka, lebo väčšina ľudí sa bojí toho, že AI ma nahradí v práci a tieto veci, ale vlastne ľudia, ktorí sa živia kreatívnou tvorbou, sa boja toho, že vlastne prizvať si toho votrelca do tej svojej tvorby, lebo im zoberie proste tú kreatívnu vložku do toho celého, že prečo by som mala použiť AI na to, čo ma baví, že väčšina ľudí chce použiť AI na to, čo ma nebaví. Áno, urýchliť procesy, automatizácia, byť produktívnejší, efektívnejší, ale ako ty si chcela rýchlo vygenerovať skript. ale to už je vlastne tiež kreatívna časť tej práce, hej, že to tam je niekedy tá tenká hranica medzi tým. Treba zmeniť ten mindset smerom k tomu sa naučiť spolupracovať, lebo keď pozývame AI do tej tvorby, tak vlastne si pozývame nejakého ďalšieho spolupracovníka, nejakého kolegu. A to veľa z nás, ako autorov, umelcov, dizajnérov, má s tým problém. Hej? Nie každý je naučený spolupracovať v nejakom týme alebo dvojici, takže... Áno, napríklad ja som to. No, ty pracuješ sama vlastne. Veľmi cené, pohybené. No, si mala nejakú... Ale máš nejaké spolupráce vo svojej praxi? Asi nie tak, že... Nie na dennej báze. Keď pracuješ v ateliéri, sme teraz vlastne v tvojom ateliéri, tak... Tu pracujem sama. Ale si schopná spolupracovať nejakým spôsobom. Tak ja spolupracujem napríklad s dizajnerom, s Jurajom na printoch, alebo proste robíme kolaborácie, jeho printy versus moje strihy. A tak to je tiež spolupráca. No. Spolupracujem. No, tak si to presne taký proces by mohol prebiehať aj namiesto Juraja by bola AI možno. A ja mám radšej Juraja. To je v poriadku. Ja by som sa ešte pozerala teraz do našej osobnej histórie, kde sme sa stretli. My sme sa stretli vlastne na strednej škole. A Lenka študovala dizajn, ja som študovala módu. Ale stretli sme sa už tak ako vlastne ku koncu tej školy. Neboli sme ani že spolužiačky v rovnakom... Si bola o rok vyššie. Ja som bola o rok vyššie. A nejak proste connection vznikla. A ty si bola jeden vlastne z úplne prvých ľudí. Možno, že si bola aj úplne prvý človek, ktorý mal odo mňa ušitý custom kabát. Pamätáš si, jak vyzeral? Ježišmaria, mne stále visí v skrini u mojich rodičov. Ty ho stále máš, okej? Mám ho stále. To som bola fakt prvá.
Myslím, že hej, ja si nepamätám, kto by mohol byť. Akoby pred tebou som si šila na seba. Hej, áno. A Ako, vlastne to bolo asi de facto naozaj the very first order. A myslím, že si pamätám, že sme rátali s nejakým budžetom 2600 korún a slovenských, alebo áno, ešte keď nebolo euro. niečo také. Áno. Tak popíš, ako ten kabát vyzeral, lebo viem, že ty si mal proste svoju predstavu, si mi povedala. Áno. Ako, ja som ťa oslovila preto, lebo ja som videla tvoje práce vlastne na škole a vlastne ty si vtedy mala také kabáty, ktoré mali v sebe taký ako dievčenský charakter, ale mali potom proste taký ako aj proste taký feminínny ráz. Ja som mala jasnú predstavu, že som chcela nejaký stojáčik, že ja som nechcela proste tie klasické goliere. Tú fazónku, ale chcela si proste... A chcela som nazberané alebo nejaké také akože zvýraznené rukávy, teda ramena. A potom som chcela proste, aby to v tejto časti viac pripomínalo taký ten tie vojenské kabáty. Teraz neviem, ako tu musíš pomôcť, ktoré... Niečo to malo strenču. Ale hej, ako prvá svetová možno až, nie? Také tie... Viem, že sme tam aj gombiky. Takže bol to dvojradový kabát. Bol, hej, áno, dvojradový, ale iba do tejto časti vlastne, že ten zvýšený on bol pás. taký vlastne, mal empírový pás. Áno, viem, že sme v tom moodboarde mali moodboard. My sme mali vzdelaný moodboard. Wow. Ja neviem, či to bol už Pinterest vtedy alebo niečo iné, ale mali sme vzdelaný moodboard. A áno, tento empírový strik sa tam rozhodne myhol a išlo o toto mať tu nadefinované, tuto ako úzke, tak mám proste vtedy aj dnes, to je ako proste life story. Naberané rukavy, hej, a vlastne trošku také ako upírie, vampírie niečo, hej. No ale potom od tohto bodu, toho zvýšeného pásu, vlastne už sa to rozširovalo do Ačka a končilo to niekde nad kolenami a ten kabát bol čierny s tmavozelenou takou tyrkysovou počívkou, ktorá... Není to úplne bežné, že si niekto na strednej škole nechá ušiť. No není. Pokrokovo. Ja si to ale uvedomujem až teraz spätne, hej, že keď vlastne vidím tuto, jak to funguje a hlavne kam sa posunula tá cena. Ale bude sa posúvať ďalej. Bude sa samozrejme inflácia jedno s druhým aj proste tvoja kariéra sa samozrejme za ten čas posunula. Áno, už nie som na strednej škole, áno. Ale ja chcem povedať, že aj napriek tomu, že to bolo na strednej, ten kabát bol veľmi precízne spracovaný. Ja som ho nosila naozaj denne, že to nebol kabát na takéto akože špeciálne príležitosti. Ja som sa ho rozhodla nosiť denne, lebo ma definoval a bol to proste ako... Dokonca ešte si mi tam vyšila aj venovanie na miesto, ako... No, na miesto akoby label. Áno, tak, ako bol tam tvoj ako label a bolo tam ako venovanie, tuším, že online pre Darren. Okay. Ale stále ho mám a ja to beriem normálne ako taký investičný kabát. Áno, takže vlastne veľmi krátko potom niekto začal nakupovať kryptomeny a ty si kúpila aj kabát. Takže... Áno. Takéto sú investície. Investovať sa dá do všeličoho. No a ja si cením to, že si mi vlastne vytvorila aj logo pre Live pred tými 8 rokmi, keď som založila značku. Takže to je zase vlastne niečo od teba pre mňa, čo používam doteraz. Takže máme takýto. Ja sa chcem spýtať, čo ťa vlastne inšpirovalo, ako si pri tom premýšľala, alebo aký bol vlastne tento brainstorm, že sme tam ako riešili to, že sú tie veci ako vlastne trochu prísne, ale stále majú byť feminínne. Takže jak si to navrhovala? No v tomto prípade to nebol úplne bežný postup pri navrhovaní loga, lebo tohto klienta som veľmi dobre poznala.
Takže ako nebolo potreba asi prechádzať nejakým celým tým procesom ako zisťovania, že čo je za tým, ale pamätám si, že si používala vtedy, alebo mne si to dala minimálne v nejakých ako podkladoch, female empowerment. Možno to malo nejaký iný wording, ale ako to bolo vlastne ako keby to, čoho som sa ja chytila, že vlastne ako potom som sa cez toto spojenie tých slov začala pozerať na tvoju tvorbu úplne inak. Ja mám pocit, že tedy som ju vlastne pochopila konečne. Nie, že konečne, ale proste... Prečo to robíš? No lebo predtým sa na to človek pozerá, tak zvolila si nejaké tvary, nejaké proste formy, nejaké materiály a akože si to človek tak nejak sám nespojí. A s týmito slovami, dvoma slovami female empowerment som tam zrazu videla ten jak sa preloží v empowerment? Proste... Empowerment nepreložíš. Asi nepreložíš a to je možno problém československých žien. Také slovo nenachádza v našej slovnej zásobe, ale... Ťažko ho potom žiť. Lebo možno, čo si pamätáme ako z histórie, sú proste 80. roky, čo sú tie výpchávky veľké proste na ramenách, keď proste ženy začali byť ako dominantné v biznise a proste zrazu to tam ako bolo aj v tej móde, že vlastne tá žena zrazu bola ako nejaká ako rázna. Ale z môjho pohľadu to je vlastne takéto preberanie tej maskulínnej formy. Hej? Že vlastne tá žena na to svoje telo, ktoré má nejaké svoje krivky, má nejaké iné proporcie, zrazu nahodí o toľko väčšie ramená. A v 80. rokoch to bolo potrebné, lebo ženy vlastne len prišli vtedy do tej sféry a potrebovali tými ramenami sa tam pretlačiť. Stále ide v hlave, že ty máš krk a robíš ramena. No. Ale Okay. jak sa vraví, počkaj, nie je to, že kto je hlava a kto je krk? Vieš, že máš hlavu, ale že ten krk otáča tú hlavu? Že nie je ten krk. Neviem, to sa vystrihne. To sa vystrihne, ale je to super. No tak v tomto prípade vlastne ten empowerment v tých tvojich návrhoch nešiel touto maskulínou cestou, ale feminínnou, že vlastne tie strihy, tie návrhy zvýrazňovali to, čo je na žene ženou a zároveň tam pridávali také tie neviem, či to už nazvať oporné body, alebo proste nejaké ako tie prísne momenty. A vlastne toto dokopy mi začalo dávať strašne zmysel a tým pádom som sa zamýšľala nad tým, ako to odprezentovať vlastne cez typografiu a cez to logo. Takže preto to logo je veľmi tiež prísne, grafické, jasne definované, proste sú to abstrahované geometrické tvary, ale v tých návrhoch vlastne boli v tom design manuále vlastne sú aj verzie, kde vlastne to logo z tej boldovejšej verzie ide do tenšieho rezu. Subtilne a to som vlastne ešte, nedávno som to objavila vlastne v tom design manuále, spätne som sa na to pozerala, že to tam je a vlastne som to ešte doteraz nepoužila, takže mám ešte nadrobené do budúcna. Yes. Tak poďme ešte k téme AI a móda. Teraz sú sociálne siete plné generovaných obrázkov nereálnej fashion pod vodopádmi, obrovské šaty, alebo potom sú tu vec, ktorá mňa špeciálne fascinuje, tak to sú produktové fotografie, lebo ja mám strašne rada produktovú fotografiu, to sú produktovky, ja neviem, treba Nike tenisky, skrajky, alebo presne takéto veci, ktoré sú absolútne ako, vyzerajú krásne na tom obrázku, ale nemajú ako reálny základ, ani ako reálne využitie. Takže to zostáva vlastne iba v tom duchu toho konceptu a potom ďalšia sféra toho, že ako poďme nosiť vlastne odevy, ktoré neexistujú iba online. A trochu je to pre mňa také... No chápem, vlastne, lebo ty tu vytváraš... Ja tu vytváram tú fyzickú vec. Fyzickú vec real a vlastne je to nejaká hmota. A teraz zrazu ja chápem to, že žijeme na pol online. Ale jak vlastne toto vnímaš ty z toho svojho pohľadu?
No, je tam viacero vecí a možno najprv k tomu využitiu AI v tej móde. To, že sa to momentálne prejavuje primárne týmito, vlastne v tej podobe tých obrazov, je podľa mňa tiež dopad toho, čo som spomínala na začiatku rozhovoru, že ľudia nie sú ochotní vlastne s AI spolupracovať, takže vlastne je to výsledkom, že umelá inteligencia nie je pozvaná do toho samotného navrhovacieho procesu, ale vlastne už figuruje iba v podobe vizualizácie nejakej človekom vymyslenej predstavy. Mám vlastne nejaký koncept ako modný návrhár a ja ho opíšem slovami a začnem ho generovať. A to sa teraz ako deje a tam môj názor je na to, že akože sorry, ale vlastne tam sa úplne vytráca celý ten návrhársky proces. Hej? Že ak to pozerajú nejakí návrhári, tak asi proste každý vie si k tomu možno trošku nad tým zamysleť, že ten proces vzniku toho nového nejakého nápadu, toho konceptu není možné redukovať do slov. Nie? Akože vieš si predstaviť tvoriť tak, že by si prestala škicovať, alebo nezamýšľala by si sa nad tým, s akým materiálom tvoríš. Napríklad, žakard, tu máme všade žakard, s ktorým pracuješ teraz, rada, a že by si toto celé dala preč, aby si tak ako láhla do postele alebo kam, aby si ako vytvárala nejaké akože slovné opisy toho, čo chceš vytvoriť, že? Ja niekedy ani neviem popísať. Ja to iba ako vlastne tvorím. No. A pre mňa je to niekedy aj ťažké, aj keď som robila kurzy trenčkotov, keď som učila ľudí tak niekedy ako vlastne dochádzali slova, lebo ja viem, ako to spraviť, ale ako vlastne povedať to tým ľuďom je ešte ako nadstavba a ďalšia. Takže ja veľa vecí iba tak ako cítim. A to je ten proces toho navrhovania tej tvorby je častokrát akože, že nejde cez to zvedomenie cez slova, ale obchádza celú tú časť mozgu, lebo to je ľavá hemisféra a my tvoríme pravou hemisférou. A teraz vlastne všetci tí ľudia, čo generujú tieto AI fashion obrázky, to generujú z tej ľavej hemisféry, ktorá není vlastne o tvorbe. Čo ma na tom štve je to, že tým chýba tento celý proces toho navrhovania tej kreatívy, ktorá je ako keby, ktorá zahrňa viaceré cesty, nejde to cez slova. Potom mi tam chýba to, že chýba, ale že mám pocit, že to častokrát prechádza vlastne tým, že je to pregenerované, že vlastne v tom vidíme tú požutú alebo predžutú našu vizuálnu kultúru. Autor nestráví ten čas dielni, že sa pozerá na ten proces a že nemá ako keby ohmataný ten materiál, s ktorým ide pracovať, ale sa z toho totálne akože odpojí a je to iba nejaké ako konceptuálne premýšľanie nad tými formami čisto vizuálnym spôsobom. No a to podľa mňa pri móde proste je to stále produkt, je to proste závislé od nejakých fyzikálnych zákonov. Je to fyzická vec, ktorá funguje v tomto fyzickom svete, no. Takže tam vlastne sa objavuje táto rovina tej telesnosti, no. A aj pri tej digitálnej móde vlastne, ak si to naznačila, hej, že... Áno, tak tam vlastne principiálne. Vlastne prípad ako keď modní návrhári ako tvoria pre Metaverse, je to síce zaujímavé, ako je to nová technológia, je to také ako špekulatívny prístup k niečomu, čo možno v budúcnosti bude. A to nie je úplne ten vlastne kompletný zážitok. No, ale celkovo je to niečo vyfabulované v nejakom virtuálnom priestore, kde to môžeme sa na to pozerať cez nejaké obrazovky, ale to je mimo tú našu fyzickú realitu tu a teraz a že vlastne podľa mňa tá móda je o tom, že to mám na tom tele, ktoré nosím v tomto ako 3D priestore a že to ako vlastne vytvára celú tú plejadu tých pocitov a zároveň to, jak sa v tom cítim, môžu potom vnímať tí ľudia okolo mňa. A ty vnímaš tých ľudí. Ja vnímam tých ľudí presne a ja ich možno akože hej, aj všetky tie ostatné zmysly, že aj cítim, jak oni
voňajú a takže je to vlastne podľa mňa moda je o tom o tej spoločenskej interakcii. Keby proste som mohla ísť napríklad na Fashion Week do Milána fyzicky, tak tam proste radšej pôjdem fyzicky a budem sedieť proste v nejakej rade, nemusí to byť prvá rada, ale proste keď bude kráčať po tom mole ten človek proste v tom outfite, tak ten volán tej látky proste sa nejak ako v tom vzduchu proste mýhne, možno ja zacítim nejaký ako ten vzduch proste z toho volánu, hej, z toho pohybu tej látky. A už len takáto vec už ma vťahuje do toho celého zážitku. Do toho zážitku o mnoho viac, než keď to ako keby som sa na teba pozerala, že sedím doma na gauči a mám na hlave ten VR headset a proste akože sme tam všetci nejakí ako avatári, ktorí môžu vyzerať nejako fotorealisticky, hyperrealisticky, ale bude to furt niečo, že medzi mnou a môjim myslovým vnímaním je proste to rozhranie tej virtuálnej reality, ktoré ma od toho oddeluje a podľa mňa je to dosť smutná predstava, ako sa redukovať na dizajnovanie módy pre avatárov a pre virtuálnu realitu. Lola, ty máš aký názor na AI a fashion? Fashion nenosím. Čo? Takže je to proste o tom, ako sa človek cíti, tak ako sa cítiš ty, keď ideš prednášať a oblečeš si niečo od Lary. Cítim sa jednoznačne inak, ako... Dáva ti to ten feminine empowerment. Jednoznačne. To povieme na kameru. Jednoznačne. Ja som sa nad tým zamýšľala, ako to definovať a ja proste sa vtedy cítim ako, by som povedala, o niekoľko kategórií vyššie. Ako, že človek, bytosť môže mať nejaké úrovne, ako sa cíti, alebo aj ako asi, neviem, sa prezentuje v tomto svete a mňa to minimálne o 4 kategórie posunie vyššie. A tiež som sa nad tým zamýšľala, či je to ako, že tým materiálmi, strihom alebo nejakými ako kombináciami rôznych ako vecí, ale proste ten empowerment tam jednoznačne je a dodáva mi to proste ten pocit, že teraz som something special. Ten pocit není iba na tom pódiu, vlastne pred tým publikom, ale vlastne funguje to aj na tom osobnom leveli, keď potom človek má vlastne tie rozhovory úplne jeden na jedného, alebo podobne nejakého networkingu, tak aj tam ja sa cítim vždy proste o pár centimetrov vyššie a proste ako neviem, dodáva to človeku taký level nejakého seba uvedomenia si. Neviem, či to je tým, že akože že do seba človek ako zrazu, že si nie, že akože do seba investuje, ale možno aj to, že človek do seba investuje a že si pripísal, že si človek pripíše tú dôležitosť sám najprv, tým, že si teda vybere na seba niečo veľmi special. A potom to zrazu cítia tí ostatní ľudia, lebo jednak aj to moje telo sa v tom správa inak, cíti sa inak, zrazu ako keby sa to celé tak nejak inak poskladá a potom ja vystupujem inak a potom aj tí ľudia ma vnímajú inak. A je to celé úplne iná hra. Iné karty. No, úplne iné karty človek presne nesie a no. Tak ja ti ďakujem za tento very first rozhovor.